Blíži sa Deň otcov. Poďakujte im za to, že sú. Už v sobotu 15. júna v Prírodnom amfiteátri v Detve ďakovný koncert pre dobrých otcov. Od 15. sú pripravené zábavné hry a tvorivé dielne, od 17. koncertný maratón s bohatým programom. Vystúpia Štefan Ičo Pčelár, Michal Chrenko, folklórny súbor Ratolesť, Traja, Brigita, Adam Ďurica, Crazy Rock, Mukatádo, Anna Veselovská a skupina Aja. Predpredaj vstupeniek v sieti Ticketportal, Tik Detva a predpredaj.sk. Zažite skvelý deň a pomôžte tým, ktorí to potrebujú. Výťažok z koncertu poputuje na podporu detskej linky záchrany.